Takže preto som vybral Šimona Nemca ako budúcnosť slovenského hokeja. Ďalšieho hráča, ktorého spomeniem, je Šimon Nemec. Šimon Nemec bol vybratý v drafte 2022 z druhého miesta, čo bol vtedy neskutočný úspech pre Slovensko, a takto na Šimona Nemca dávalo obrovskú zodpovednosť, že ako sa v NHL aj so Slavkovským ukážu. Prvé roky hral iba v AHL, avšak postupne ako mladík získal potrebné skúsenosti a už posledné 2 sezóny hrá aktívne v NHL. Čo ho však zastavuje v tom využiť naplno jeho potenciál, sú zranenia, ktoré už túto sezónu mal 2. Oberá ho to o možnosť hrať, trénovať alebo získavať skúsenosti, kvôli čomu nie je jeho budúcnosť úplne jasná. Avšak ja si myslím, že čo sa týka týchto zranení, tak mal na to iba nešťastie a do konca sezóny už odohrá bez nejakého vážnejšieho zranenia a už nabere tie naozajstné skúsenosti v tej NHL a už sa tam zabýva a ostane tam navždy. Takže preto som vybral Šimona Nemca ako budúcnosť slovenského hokeja. 4. hráča som vybral už spomínaného Juraja Slavkovského. On mal začiatky rovnaké ako Šimon Nemec, avšak v jeho kariére ho nepostihlo žiadne zranenie a tak sa tam už zvládol ukotviť oveľa skôr ako Šimon Nemec. Pri Slavkovskom nie je nejaká debata, on je teraz najväčšou slovenskou vychádzajúcou hviezdou, ktorá má miesto v NHL aj v reprezentácii vždy otvorené a pri ňom viem s istotou povedať, že bude budúcnosťou slovenského hokeja a kľudne je možné, že ak jeho kariéra pôjde takto ešte takých 10 sezón v NHL, tak kľudne sa môže stať aj najlepším strelcom gólov Slovenska za celý čas.